Vítam vás pri sledovaní videa, v ktorom sa pozrieme v základných bodoch na najstaršie obdobie rímskych dejín, na obdobie kráľovstva. Dejiny Ríma tvoria druhú veľmi bohatú kapitolu antických dejín. Viac ako tisícročná cesta od malých osád na rímskych pahorkoch k mestu a následne svetovému impériu je fascinujúca. Všetko má ale svoj začiatok. Vo videu si najprv opíšeme priestor starovekej Itálie a jeho osídlenie priblížime rôzne pohľady na založenie Ríma, charakterizujeme spoločnosť, formu vlády a spoločenský vývoj v období rímskeho kráľovstva. Úvodom vyriešime malú jazykovú alebo pojmovú hádanku. V dnešnom jazyku štát, ktorého hlavným mestom je Rím, nazývame Talianskom. V učebniciach dejepisu sa ale neustále vyskytuje názov Itália – Riešenie je jednoduché. Itália sa slovenčine naozaj používa ako historický pojem a Taliansko je pomenovanie moderného štátu, ktorý vznikol v 19. storočí. Dejiny Ríma sú spojené s priestorom Apeninského polostrova, ktorý leží vo veľmi príjemnom stredomorskom podnebí z troch strán obklopený morom. Na severého hrebeň Alp oddeluje od zvyšku Európy. Špecifický tvar čižmy je vykreslený členitým pobrežím. Celé vnútrozemie je vyplnené masívom Apenín a nájdeme len jednu významnú nížinu. Priestor Apeninského poloostrova bol obývaný dávno pred založením Ríma. Aj keď je tento priestor pomerne malý, mapa osídlenia je veľmi pestrá. Najvýznamnejším a najvyspelejším národom sú Etruskovia. V Itálii sa objavili v 8. storočí pred našim letopočtom a vytvorili kultúru silných mestských štátov, ktoré boli usporiadané ako kráľovstvá a vytvárali voľné federácie. Medzi najznámejšie patria Veje, Capua, Perugia alebo Florencia. Vynikali ako obchodníci a remeselníci. Na svojich stavbách zvládli oblúk a klanbu, používali písmo a mince. Juhovýchodné pobreže obývajú od prvého tisícročia pred našim letopočtom Ilíry. V čase veľkej kolonizácie od 8. storočia pred našim letopočtom, bolo južné pobreže Polostrova a východné pobreže Sicílie osídlené Grékmi, ktorí tu založili viacero významných miest. Na Sicílii im približne od roku 800 pred našim letopočtom robia spoločnosť Feničania z Kartága, ktorých Rimania nazývali Púnmi. Od 5. storočia pred našim letopočtom spoza Áp vo viacerých vlnách prenikajú Kelti. Prímania ich nazývajú galmy, ktorí vo vnútrozemí kontinentu osídľujú rozsiahle priestory. V centrálnu časť poloostrova osídľujú od 2. tisícročia pred našim letopočtom Italikovia. To je spoločné pomenovanie pre viacero kmeňov. Medzi nimi sú aj latinovia, ktorí stoja pri zrode Ríma. Za rok založenia Ríma sa tradične považuje rok 753 pred našim letopočtom. Tento rok uvádza aj historik Titus Livius. O založení mesta existujú dve známe legendy. Prvú poznáme z diela už spomínaného Tita Lívia. Mesto Rím bolo založené bratmi Romulom a Rémom, potomkami kráľovského rodu Latinov s polobožským pôvodom. Boli to dvojičky hodené stríkom do rozbúrenej rieky Tiber. Na brehu ich našla vlčica, ktorá ich odkojila vlastným mliekom. Neskôr opustené deti objavil pastier, ujal sa ich a vychoval. Keď chlapci vyrástli, postavili na mieste, kde ich pastier našiel mesto. V hádke o to, pokom mesto pomenovať, Romulus zavil svojho brata Réma a mesto pomenoval po sebe – Roma, Rím. Druhú legendu spopularizoval rímsky básnik Vergilius vo svojom diele Eneida. Rím založil Eneas, hrdina Trojskej vojny, ktorý z horiaceho mesta zachránil svojho otca a syna. Po dlhom putovaní nájde útočisko na brehu Tiberu a po dohode s Latínmi sa tu usadí v novom meste. História má ale svoj vlastný príbeh. Základ Ríma tvoria malé rolnícke osady Latinov na tzv. Septimontiu, teda v siedmých pahorkoch na brehu rieky Tiber. Tieto pahorky dodnes ľahko identifikujete na mape Veľkého Ríma. Postupným zväčšovaním sídiel a kultiváciou priestoru medzi pahorkami sa osady spájajú a vzniká mesto. Kráľovské obdobie je prvým a najstarším obdobím rímskych dejín. Trvalo skoro štvrt tisíc Podľa tradície v Ríme vládlo sedem kráľov. Prvým je samozrejme Romulus, král zakladateľ. Každému z kráľov sa pripisujú významné činy v spoločenskej alebo náboženskej oblasti, od ktorých sa v neskorších obdobiach odvodzujú rímske tradície. O pozícii mladého mesta v susedstve starších a vyspelejších etruskov hovorí fakt, že poslední treje králi majú práve etruský pôvod. Posledný král Tarquinius Superbus vládol v súlade so svojím prívlastkom, Superbus znamená spupný a pošlal si občanov mesta do takej miery, že ho roku 510 pred našim letopočtom vyhnali a kráľovskú moc už nikdy neobnovili. V období kráľovstva sa sformovali dve základné spoločenské vrstvy, patriciovia a plebejci. Patriciovia sú potomkovia urodzených rodov, potomkovia zakladateľov Ríma boli jedinou plnoprávnou kategóriou obyvateľstva, iba na nich sa vzťahovalo označenie rímsky ľud – Populus Romanus Kirites. Vyhradili si právo na všetky mestské úrady a náboženské funkcie. Delili sa do troch kmeňov. Každý kmen sa skladal z desiatich kúrií, podľa ktorých boli usporiadaní občania na jednom z ľudových zhromaždení a podľa nich sa konali odvody vojakov. Každá kúria mala osobitný náboženský kult, Kúril tvorilo 10 rodov, založených na pokrvnom príbuzenstve po otcovi. Členovia rodu mali spoločné meno, nomen, pred ktorým uvádzali svoje osobné meno, prenomen a ďalšie meno označovalo príslušnosť k rodovej vetve. V spoločnom vlastníctve rodu boli pozemky, pohrebisko a dedistvo. Spoločne vykonávali aj náboženské obrady. Na čele rodu stála staršina, volený najstarší príslušník rodu. Najnižšou spoločenskou jednotkou bola rodina, família, ktorá sa upevnila rozkladom rodového zriadenia. Hlavou rodiny bol otec, páter familias, s neobmedzenou mocou nad ostatnými členmi rodiny, vrátane moci nad ich životom a smrťou. Súčasťou rodiny boli aj otroci, a to aj napriek tomu, že správneho hľadiska boli považovaní za vec. Plebejci vznikli spojením rôznych prvkov, predovšetkým etnických, a spájalo ich výlučne iba rovnaké politické postavenie, aké im určil rímsky ľud. Títo obyvatelia Ríma nemali právo zúčastňovať sa na sneme a tiež nemohli uzatvárať manželstvá s patricími. Boli osobne slobodní a nezávislí od patriciov. Plebejci mohli bez obmedzenia nadobúdať majetok aj nehnuteľnosti. Boli to zväčša remeselníci v mestách a rolníci alebo nádenníci na vidieku. Ich povinnosťou bolo vykonávať najmä vojenskú službu a platiť dane. Počet plebejcov ustavične rástol udelením občianstva, presťahovaním latinov do Ríma, prepustením otrokov na slobodu alebo adopciou. Je potrebné pripomenúť, že rozdiel medzi patricimi a plebejcami nie je primárne majetkový. Postupom času sa čas bohatnutých plebejcov začala hospodársky vyrovnávať patriciom, zvyšuje sa jej sebavedomie a žiada aj politické vyrovnanie. Medzi patrícimi a plebejcami vznikol zvláštny vzťah daný ich rozličným spoločenským postavením patronát. Patrón, patrici sa o svojho klienta, plebejca, musel starať, radiť mu, ochraňovať ho a zabezpečiť mu živobytie. Zväčša išlo o zaopatrenie klienta nejakým remeslom, alebo mu pridelil kus pozemku, o ktorý sa klient so svojou rodinou staral. Klient bol povinný odvázať patronovi na znak svojej závislosti časť svojho zisku. Štátnymi orgánmi v období kráľovstva boli kráľ, magistráti, senát a ľudové zhromaždenia. Kráľ, Rex, bol držiteľom a vykonávateľom štátnej moci. Volili ho zhromaždenia kúrii a dodnes sa presne nevie, či bola funkcia kráľa dedičná. Voľba kráľa musela byť potvrdená priaznivou väždbou. Vládna moc, impérium, obsahovala najvyššiu veliteľskú moc nad vojskom, správnu a súdnu moc a aj hodnosť Pontifex Maximus, čo je najvyšší kniaz o vypovedaní vojny alebo uzavretí mieru, ako aj o zákonodárnych záležitostiach sa kráľ radil s ľuďom na zhromaždeniach. Vonkajšími znakmi postavenia kráľa boli kráľovské obydlie, purpurom lemovaná tóga, berla s orlom, slonovinový trón a najmä sprievo 12 liktorov nesúcich fasces, zväzky prútov, v ktorých boli zastrčené sekery. Kráľ menoval na kratšie neurčené obdobie ďalších úradníkov, magistrátov, boli to predovšetkým veliteľ jazdy, ktorý predsedal aj senátu, správcovia mesta, ktorí zodpovedali za poriadok v meste počas kráľovej neprítomnosti, riadný zbor sudcov a mimoriadní sudcovia pre súdenie veľa Senát bol v období kráľovstva poradným orgánom kráľa. Mal pôvodne 100 a neskôr 300 členov. Bola to v podstate rada starších spomedzi patricijských rodov. Doplňovanie senátu sa stalo kráľovou výsadou povolával do senátu osoby, ktoré mu boli oddané a na ktoré sa mohol spoliahnuť, že budú brániť a podporovať jeho záujmy. Tak sa stalo, že jeden z kráľov, Tarquinius Priscus, spor so senátom vyriešil popravou niekoľkých senátorov a následne do patricijského stavu a do senátu dosadil niekoľko plebejcov. Senát mal viacero kompetencií, až po schválení senátom platil zákon prijatý ľudovým zhromaždením a rovnako aj voľba kráľa. Kráľ sa radil so senátom o všetkých dôležitých veciach, najmä v otázkach vojenstva, zahraničnej politiky a kultu. Ľudové zhromaždenia, komície, boli dvojaké – kúrine a kalátne – na obidvoch zhromaždeniach sa mohli zúčastňovať iba patriciovia, usporiadaní podľa Kúrii, pretože podľa nich sa hlasovalo. Kúriné ľudové zhromaždenie bolo najvyšším orgánom rímskej rodovej pospolitosti. Uznášalo sa na zákonoch, volilo kráľa a udelovalo rímske občianstvo. Kalátnemu snemu prislúchala inaugurácia kráľa a troch najvyšších kňazov, svedectvo pri zriadovaní závetu, pri zmene rodovej príslušnosti a vyhlasoval sviatky. Plebejci nemali prístup do týchto orgánov moci, boli zo správy mesta úplne vylúčení, sú bez politického vplyvu. Na svojich vlastných zromaždeniach riešili len svoje záležitosti. Prvá vážna spoločenská reforma sa pripisuje 6. kráľovi, Serviovi Túliovi. Rím rastie a z rozvojom mesta rastie počet slobodného obyvateľstva, ktoré netvorilo súčasť sústavy rímskeho ľudu a nemalo politické práva ale početnosť a najmä hospodársky a vojenský význam slobodného obyvateľstva bol neprehliadnutelný a viedol k zmenám. Reforma Servia Tulia ukončila priznávanie politických práv podľa genokratického princípu, teda podľa rodu, a vo veľkej miere ho nahradila princípom timokratickým, teda podľa veľkosti majetku. Základný princíp je podobný Solonovej ústave. Obyvatelia Ríma sú rozdelení do piatich tried podľa majetku, ktorý sa uváza v ploche vlastnenej pôdy. Každej z nich prislúchal istý počet hlasov v stotinovom sneme a súčasne povinnosť vyzbrojiť rovnaký počet vojenských jednotiek. Mimo systém stáli proletári, vrstva nemajetných bezemkov, ktorí nemali v podstate žiadne politické práva a ani vojenské povinnosti. Reforma umožnila prístup k politickej moci aj plebejcom. Ale vzhľadom na to, že systém hlasovania stále vyhovoval viac prvým triedam bohatých patriciov, bola možnosť presadiť záujmy plebejcov veľmi obmedzená. Ďakujem za pozornosť a teším sa na stretnutie pri ďalšom videu.